Priatelia, srdečne vás vítam v našom BMW showroome v Trenčíne. Dnes je pre nás v MD Bavaria Group výnimočný deň. Budeme mať tu príležitosť odovzdať kľúče od úplne nového BMW X5 nášmu dlhoročnému zákazníkovi a priateľovi Tomášovi Maštalírovi, ktorý s nami zdieľa jeho vášeň pre značku BMW už viac ako 15 rokov. Pevne verím, že nové BMW X5 bude pre Tomáša vynikajúcim partnerom na jeho cestách a prinesie mu minimálne toľko radosti z jazdy, ako všetky jeho BMW doposiaľ. Priatelia, poďme sa na to spoločne pozrieť.